Pred 8 rokmi sme prišli do sveta, kde nebolo na výber a všetko išlo jedným smerom. My sme sa vydali vlastnou cestou. Cestou bez viazanosti, kde vy rozhodujete, kedy a kam pôjdete, kde po prvej minúte voláte zadarmo a kde za kvetnatou ponukou nenájdete skryté podmienky. Rozhodli sme sa pre fair. Vďaka tomu sa k nám pridalo už 1,7 milióna ľudí. A my nikdy neprestaneme ísť vlastnou cestou. O2.